Má také pekné meno prvé? Mm-hmm. Na S? Nie. No to koho si myslel? Simona. Skoro aj. Začínam až chcieť, aby ste to neuhádli. No aj sa ti to asi podarí. To bola Andrejka Belaniová. Portové, že Lenka. A Lenka tu už bola, nebola to Lenka? Lenka bola. Lenka bola. A aj Rado Ležovič už. Rado Ležovič bola. To bude zle. Zase sa mi niekto nebude zdraviť na chodbe. To je hrozné. Áno, nebude. No, neviem, tak z televíznej novin. No, pekne. Pekne, kolego. No, ja som, chápete, som externista. Začínajú prichádzať alibi. Veď v prapostati ja nemôžem všetko vedieť. Jožko, tak, poď. Ja nejdem. Ty ideš. Ja nejdem, sa bojím. A čo sa zbláznil, ja nejdem. Áno, áno, áno. Televízne noviny, nie tie večerné, ale tie opiaté, alebo či... Aj, áno. No. Mišo, daj nejaké meno, prosím ťa. Masakra na Mraková. No, jaké meno? No, tak vieš, no. Keď mi Miško nedá meno, tak ja tu môžem odpovedať. No, ale už je to tu, toto sú také... Nie, ešte nedám. No. Za, ešte mi daj za sucho. Tak moderuje, no, televízne noviny. Počúvajte, nejdeme akože s odsťou z boiska. Keď ju začnete zatipovávať, ja neviem, lebo dá sa... Dá sa... Má tmavé vlasy? Nie, je úplne blondína. Skúsiš ďalej? Je ročník do 30? do 30 rokov, nie. Mňa bolí hlava. Aj mňa bolí hlava. Ja tak fungujem strašne. Nie, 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 keby som mu teraz dovolil, odíde. Netuším, ja televízne noviny nevidím, jak je rok dlhý. No a teraz, keď sa odhalí, teraz ujdeš tu ten trapas. To je taký, o to viac, že žena. Ja som sa tak tešil, žena prišla. A teraz nevieme. A keď mne povedia Kamila Magalova, tak čo tu riešime? Tak skús zatipovať a Michalovi možno... Neviem si predstaviť. Nemám áno. Na otázku, či sa poznáte osobne. Aj. Stretávame sa na káve? Nie. Tycho. Nedávaj si dolu škrabošku, prosím ťa. Ešte nie. Ešte keby som dal tebe šancu. Poď. A už mimo, samozrejme. Jej, bude hamba. Na, ešte viac ma idete trápiť. Minule tu bol jej manžel a to meno je... Ale ja som sa pýtal, že či aktívne a už je doma z materskej. Áno, už je doma z materskej. Hanka Zavřelová. No, je tu ona. Áno, ale tak, je akože to naozaj tak. Hanka Galová Zavřelová, no, už no. Si môžete dať dolu škrabošky. Vieš, čo je najstrašnejšie, Hani? Že toľkokrát po minulých kolách sme ťa tipovali pri spravodajstve a pri moderátorkách a bol to niekto z tvojich kolegov. Neboj sa, ja ťa budem zdraviť. Určite ani až nemám sa nejaké ale, ťažké srdce na teba, nič ale také. Tak, že... Ja som vedela, že nemáte. Ja som nevedel, že či už ty pracuješ, alebo či si doma s deťmi, je alebo ako, to pravda, som nevedel. Už pracuješ? Napriek tomu, už skoro rok. Že... Fakt, no, vidíš to. Ale keď všetci nosia tie one postelné prádlo na tvári. A myslím, no, že tak, pána Čekovského sme mali v štúdiu nedávno. Áno, áno.